Raňajky mi mamička spravila 2 chlebíky so šunkou a sírom. A zjedol si všetko? Iba jeden. Ale keď mi to príliš nenúči. Radšej by som si dal čokoládu. Čokoládu? A na raňajky? Myslíte si, že čokoláda je vhodné jedlo na raňajky? A ty si čo raňajkoval? Ja som mal chlieb s cesnakovou nátierkou. Cesnak? Veď ten smrdí a je štípavý. Možno trochu smrdí a štípe, ale vieš, aký je zdravý? Počúvaj. Prechladol som, mal som kašel, dobrý liek som na to našiel. Zastavil už mnoho chorôb, pomôže aj na tie vaše.